Poďme k zavlečeniu prezidentovho syna Michala Kováča mladšieho. Približme si najprv tie dobové reálie. Bolo tu rozdelenie Československa, vládla druhá Mečiarova vláda, vtedy bol na čele Slovenskej informačnej služby generál Mitro. Vláda padla a ďalšia Mečiarova vláda, teda v poradí tretia, už na čele Slovenskej informačnej služby nominovala vás, pán Leksa. Vy ste vtedy nemali ani 34 rokov, v spravodajskej komunite ste sa viac menej nepohybovali. Ako sa vlastne stalo, že ste sa zrovna vy dostali na čelo Slovenskej informačnej služby? Tak nie viac, ale menej. To je tak asi presné. Ja som skutočne mal 34 rokov, necelých 34 rokov. Nechal som sa presvedčiť, aby som prijal funkciu riaditeľa Slovenskej informačnej služby, ktorú som vykonával od apríla 1995. No, vy si to pamätáte také inak, pán Toto? Nie, nie, tak ako základný rámec je takmer presný, ale treba povedať, že Ivan Leksa bol kandidátom Vladimíra Mečiara na riaditeľa Slovenskej informačnej služby už v roku 1993, ale vzhľadom na to, že vtedy bola právna úprava, ktorá hovorila o tom, že riaditeľa Slovenskej informačnej služby na návrh vlády vymenúva prezident Slovenskej republiky, tak bolo jasné, že pán Leksa cez vtedajšieho prezidenta Michala Kovača neprejde. Kompromisným riešením bol generál Vladimír Mitro, ktorý zostal vo svojej funkcii aj po páde druhej Mečiarovej vlády. Veľmi krátka, asi 8-mesačná vláda Jozefa Moravčíka ho ponechala vo funkcii. Potom prišli voľby 1994, radikálne prevzatie moci tej súčasťou tej konsolidácie mocenskej z pohľadu HZDS bola aj zmena zákona o Slovenskej informačnej službe, tak, že na návrh predsedu vlády vymenúva vláda riaditeľa Slovenskej informačnej služby. A tak sa pán Ivan Leksa stal riaditeľom Slovenskej informačnej služby, pričom treba zvýrazniť, že to nebola náhoda, to nebol nejaký náhodný výber. Ivan Leksa bol druhým mužom v HZDS. Aj keď v rámci decíznych orgánov HZDS to tak nevyzeralo, ale bol to asi jediný skutočný politický dôverník Vladimíra Mečiara. A preto sa stal šéfom tajnej služby. Pán Leksa, súhlasí to takto, jak to povedal Peter Todt, alebo čo tomu, čo bolo, tak čo boli tie udalosti, presne, ktoré... Neviem celkom presne, z čoho pán Todt vychádza, pretože on vtedy kandidoval za kresťanských demokratov v 94. žiaľ neúspešne. Podľa mňa našťastie neúspešne pre mňa. A je pravdou, že v 94. z toho, čo povedal v septembri, naozaj boli predčasné parlamentné voľby, ktoré výrazným spôsobom vyhralo hnutie za demokratické Slovensko. Bol som v tom čase ústredným tajomníkom tohto hnutia, to takisto sedí. Je pravdou, že došlo aj k tej právnej zmene vlastne spôsobu menovania riaditeľa tajnej služby. Pokiaľ sa týka toho, čo podala predtým, celkom presne neviem, pretože nespomínam si, že by niekedy pánovi prezidentovi Kováčovi v 93. išiel oficiálny návrh vlády Slovenskej republiky. Nehovoril som o oficiálnom návrhu, ale dobre viete, že takéto nominácie sa konzultujú dopredu, pán Leksa. To znamená, že jednoducho je to interpretácia pána magistra Totta, pričom rešpektujem stav, že bol pomerne slušne informovaným novinárom z tých čias. Chceli ste túto funkciu, stáli ste o túto funkciu, alebo to bolo nápad niekoho iného? Tak to pozrite, toto sú veci, ktoré možná nebudú za týmto stolom dopodrobne hovorené, pokiaľ jednoducho príde taká príležitosť, možná sa podrobnejšie vrátime k tomu, ale faktom zostáva, že v roku 1994 som bol zvolený za poslanca Národnej rady, vtedy ešte boli kandidátky nie tak, ako sú dneska, že celoslovenský okruh, a kandidoval som na východoslovenskom kraji.
bol som zvolený do parlamentu, bol som predsedom výboru na kontrolu činnosti tajných služieb, to znamená, ja som bol v roku 1994 zvolený za predsedu tzv. OKA, to bol osobitý kontrolný orgán na činnosti tajnej služby, bol tam so mnou napríklad pán Slota v tom čase ako člen áno, tohto orgánu. A je pravdou, že prebiehali diskusie na úrovni aj teda predsedu vlády a určite aj koaličnej rady, lebo to tak proste beží, že to prebieha na úrovni koaličnej rady, ktorú v tom čase tvorila aj Združenie robotníkov Slovenska, aj Slovenská národná strana, aj Hnutie za demokratické Slovensko. Bol zmenený zákon tak, že na návrh predsedu vlády menuje vláda a pán predseda vlády ma presvedčil o tom, aby som prijal nomináciu v 94. roku. Predchádzalo tomu možná to, že, v 95. roku predchádzalo tomu možná to, že celé obdobie roku 94, kedy najskôr, ako bolo povedané, myslím, vy ste to povedali, padla druhá vláda Vladimíra Mečiara, myslím, to niekedy februári, marci 94, a parlament vtedy prijal zmenu a skrátenie volebného obdobia tak, že sa parlamentné voľby konali v roku 1994 v septembri. A je pravdou aj to, že boli pomerne vážne podozrenia o tom, že spravodajská služba v roku 1994 pôsobila v prospech prezidenta Kováča, v neprospech áno, HZDS, to znamená, že aj preto myslím, že vtedy politické orgány rozhodli o zmene, personálnych zmenách aj v spravodajskej službe. Áno, pán Toto, chcete tam niečo dodať? No, ja by som si dovolil povedať takú jednu zásadnejšiu poznámku na túto tému. Keďže ja som sa stal príslušníkom Slovenskej informačnej služby za Vladimíra Mitra, tak môžem povedať, že ho poznám natoľko dobre, že si nemyslím, že Vladimír Mitro ako riaditeľ Slovenskej informačnej služby porušoval zákon tým, že by pôsobil v neprospech alebo v prospech nejakých politických strán. Dodnes je to napísané v zákone o Slovenskej informačnej službe, že jeden z príjemcov spravodajskej produkcie Slovenskej informačnej služby je prezident republiky, aj keď nie je to hlavný adresát tejto produkcie. Takže na tom by som nevidel nič zlého, keď riaditeľ služby v nejakom primeranom rozsahu informoval prezidenta republiky. Skôr si myslím, že je to jednoduché. Jednoducho, Vladimír Mečiar z nejakých dôvodov nemal už dôveru k Vladimírovi Mitrovi. Podľa mojej mienky ju nemal preto, lebo nebol ochotný porušovať zákon, respektíve ísť do určitých aktivít, ktoré sa týkali, nazvime to, politickej špionáže. A preto bola nevyhnutná táto zmena a preto sa riaditeľom Slovenskej informačnej služby stal niekto, ku komu mal pán Mečiar absolútnu politickú dôveru. Len 4 mesiace potom, ako ste nastúpili na čelo Slovenskej informačnej služby, sa odohrala situácia, že prezidentov syn sa ocitol v značne podnapitom stave v Rakúsku, v Hainburgu. Treba k tým dobovým reáliám teda dodať, že vtedy platilo, že Slovenská republika svojich občanov nevydávala na trestné stíhania do zahraničia. A keďže na Michala Kováča mladšieho bol vydaný medzinárodný zatýkač v súvislosti s kauzou Technopol, tak tým, že bol sa ocitol v Rakúsku, bolo možné ho zatknúť. Vtedy, aj ho zatkli. Aj ho zatkli. V tej dobe... A aj ho vrátili. V tej dobe ste vy, pán Tot, pôsobili v denníku SME. Áno. Fungovala tu nejaká paralelná tajná služba, ktorá ako prvá spolu s denníkom začala kričať, že v tom má prsty Slovenská informačná služba. Vy ste boli vtedy 4 mesiace v podstate novým riaditeľom. Ako si na to pamätáte, na toto obdobie vy? Ja by som si dovolil jednu malú technickú poznámku. Samozrejme, slovo bude mať pán Lexa, ale paralelná spravodajská služba začala vznikať až potom, ako postupne vychádzala najavo, že na zavlečení Michala Kováča mladšieho sa
sa podielali príslušníci a sily a prostriedky Slovenskej informačnej služby. Čiže ešte pred únosom žiadna paralelná služba neexistovala. Ale na tom sa asi nedohodneme, predpokladám? Tak to samozrejme, že pán Todt má právo povedať to, čo uzná za vhodné. Ja aj rozumiem, prečo to hovorí. Ale pokiaľ napríklad som pána Tota sledoval v niektorých mediálnych výstupoch z posledného obdobia, dokonca z posledného obdobia, alebo som si prečítal niektoré mediálne výstupy iných bývalých členov tzv. Paralelnej tajnej služby, ktorí jednoducho v tom čase pôsobili, treba povedať, že zdá sa mi, že v novembri 1994 došlo k zmene vlády. Myslím, áno, tak. V novembri 1994, áno, došlo k zmene vlády. To znamená, že pán Pitner vtedy, pán inž. Ladislav Pitner vtedy ukončil svoje, myslím, druhé pôsobenie vo funkcii ministra vnútra Slovenskej republiky. Spolu s ním z ministerstva vnútra odišiel rad jeho bývalých spolupracovníkov z bezpečnostných zložiek, že bol garantom KDH pre tzv. Klub bezpečnostnej politiky a podobne. To znamená, keď som napríklad počúval v nedávnej minulosti aj pána Tota, tak v podstate, že sa jedná o nejaký, jak ste to nazval, zbor ochotníkov, alebo, tak, alebo konzultantov, alebo tak, nejak tak. Tak som to celkom nenazval. Ale jak ste to nazvali, ale môžete to mi približiť, jak ste to len nazvali. Tak nejak, že chcete, taká vedieť, chcete niečo vedieť o paralelnej spravodajskej službe? Nie, ja vám pokojne vám venujem svoju knihu, Krycemenov bežec, ale chcem len dokončiť myšlienku s vašim dovolením. Nech sa páči. To znamená, že keď pán Pitner spolu s ďalšími svojimi bývalými spolupracovníkmi z bezpečnostných zborov, ktorí museli opustiť ministerstvo vnútra. A iste so mnou budete súhlasiť, že vrcholové vedenie Slovenskej informačnej služby, ktoré, áno, ja som nastúpil až v apríli 95, ale vrcholové vedenie vtedajšej Slovenskej informačnej služby končilo niekedy január, február 95, to za minimálne 2 mesiace predtým, mám na mysli šéfa rozviedky, šéfa kontrarozviedky, riaditeľa Slovenskej informačnej služby a celkom prirodzene zapadli do toho zboru, teda s vašim dovolením teda vás ocitujem, ochotníckého konzultačného zboru v rámci štruktúr, ktoré budoval vtedy pán Pitner. A pripúšťam, a to môžem súhlasiť s pánom Totom, že on sa do týchto činností mohol zapojiť až v septembri, alebo v neskôršom období po tých udalostiach, ktoré súviseli so zadržaním Michala Kováča mladšieho rakúskymi štátnymi orgánmi v Hainburgu pre podozrenie z ťažkého podvodu na základe medzinárodného zatýkača vydaný nemeckými štátnymi orgánmi pre podozrenie z ťažkého podvodu $2.3 milióna. Nech sa páči, pán Todt, áno? Treba povedať, že vedenie spravodajskej služby, tak ako postupne odstupovalo v tom, na začiatku alebo v prvom kvartáli roku 1995. Myslím, že prvý, ktorý odišiel, bol riaditeľ rozviedky Igor Cibula, potom odišiel, myslím, pán námestník Stráka, ktorý zároveň viedol aj kontrarozviedku a potom abdikoval aj pán riaditeľ Mitro a urobili to z jedného prostého dôvodu a myslím si, že chceli zaviesť určitú novú kultúru v spravodajskej komunite a to bolo, že keď cítili, že nemajú dôveru predsedu vlády, čo im predseda vlády dával pomerne ostentatívne najavo, rôznymi spôsobmi, tak jednoducho opustili svoje pozície. To je prvá vec. Druhá vec k paralelnej tajnej službe. Paralelná tajná služba bola neformálnou štruktúrou dobrovoľne pracujúcich bývalých príslušníkov Slovenskej informačnej služby, ale aj za pána Lexu aktívnych príslušníkov Slovenskej informačnej služby, ktorí mali určité problémy a závažné morálne problémy s nezákonnosťami, ktoré sa diali v tom čase. Ďalej tam boli bývalí policajti, aj aktívni policajti a bolo tam zo pár iných dobrovoľne pracujúcich ľudí, medzi inými som mal tú česť byť medzi nimi aj ja. Pokiaľ ide o Ladislava Pitnera,
tak v žiadnom prípade Ladislav Pitner nestal na čele žiadneho takéhoto, žiadnej takejto štruktúry dobrovoľníkov. Už len preto, lebo nemal príslušnú kompetenciu, nemal príslušnú autoritu na to, aby mohol sa postaviť na čelo takýchto ľudí. Túto autoritu mal predovšetkým generál Mitro, túto autoritu mal aj Igor Cibula, ktorý bol spiritus rektor a motor celej tejto organizácie. Pán Pitner, vzhľadom na to, že neprezradil iba to, čo nevedel, sa stal maximálne hovorcom paralelnej tajnej služby. A opakujem, že tá začala vznikať postupne, ako vychádzalo najavo, že Slovenská informačná služba 31. augusta roku 1995 násilným spôsobom zavliekla do tutiny občana Michala Kovača mladšieho. Trváte na tom, že to bola Slovenská informačná služba, kto v tom mal prsty, áno? Trvám na tom. Pán Leksa, v obžalobe, ktorá sa objavila na internete, o ktorej nevieme potvrdiť jej autenticitu, vy ste tú obžalobu neobdržal, ale v nej sa píše, že vy ste v podstate riadili celé toto zavlečenie. Viete sa k tomu, viete, čo ste napríklad robili v ten deň, alebo viete sa k tomu vyjadriť? Tak to, pani moderátorka, myslím, že v tom predchádzajúcom bloku som si dovolil upozorniť, že spis je prísne tajný. A ja sa s určitosťou vyjadrím aj k takej otázke, ako dáte vy, v prípade, že bude a na to pôda, to znamená, že povedzme, bude bežať trestný proces, alebo bude bežať proces, jak ste ho nazvali, veľký proces, a ja tam proste budem dostávať otázky, ktoré jednoducho v tomto smere a môžu byť podobné ako vy. A áno, zaiste ma ospravedlnite, keď nebudem hovoriť o tom v túto chvíľu osobitne za stavu, že sa jedná o tú komplikáciu, že sa jedná o nejakú prísne tajnú žalobu, ktorá sa neviem, aj nepotvrdila, nie je autentická, alebo teda ja neviem, či je autentická, že som nevidel žiadnu stranu spisového 22 tisícového materiálu, to znamená, ja si to preštudujem a s určitosťou sa vyjadrím. Čo môžem samozrejme odmietnúť je, že by som mal akúkoľvek participáciu v rámci, aj pre tú skutočnosť, ktorú ste povedali, že som bol príliš, nechcem to nazvať zelený, aby to neznelo príliš pejoratívne smerom ku mne, ale v princípe od apríla 95, kedy som nastúpil, a do augusta 95 ubehli v podstate 4 mesiace, že by som ani nebol spôsobilý organizovať jednoducho nejaké takéto záležitosti, ktoré sú. A za tretie, vôbec nie som presvedčený o tom, že to, čo na tom internete toľkokrát citujete, je založené na pravde. Pretože som si to bol zase do polovice, tam by sa mal ústny pokyn, také, neviem, a to ako proste nič také, čo by bolo relevantné. Nie som si istý, že to je opierané o dôkazy z vyšetrovacieho spisu. Zároveň spomeniem, že tento materiál je podpísaný pánom doktorom Michalom Serbínom, o ktorom predpokladám, že aj vy, a myslím, že aj verejnosť vie, že mal svoje iné problémy, ktoré súviseli s tým, že jakým spôsobom napríklad materiály typu obžaloba realizoval a predkladal na súdy. Ja sám som čelil v minulosti 15 takýmto obžalobám v iných prípadoch, ako bol triptych, zbranie a ja neviem, ako rôzne ich mediálni odborníci nazývali. A všetky tieto žaloby boli písané pánom doktorom Serbinom. Vo všetkých týchto žalobách a rôzne, to bol seriál súdov, ktorý som absolvoval v roku 2002 až 2006, to znamená v období tzv. Druhej Dzurindovej vlády, ktoré som všetky vyhral, vo všetkých som bol právoplatne oslobodený. A z toho istého pera pochádza, povedzme, aj to, čo vy hovoríte, že neviete, či je žaloba taká, onaká, ja neviem, či to je žaloba, úprimne poviem, že neviem, či to je autentické, ale pokiaľ je to autentické,
tak si myslím, že to bude mať pravdepodobne rovnakú oporu v tých zákonoch alebo v tých dôkazoch, o ktoré sa jednoducho opierali tie predchádzajúce 15 prípadoch. A k pánovi doktorovi Serbinovi, ktorého tiež za posledné obdobie som pomerne, ako by som povedal, videl značne medializovaného v rozličných médiách, áno, za posledné týždne, snad len dodám, že je mi to síce veľmi ľudsky ľúto, ale je dôležité, aby ľudia vedeli, alebo si možná pripomenuli, že pán doktor Serbin je svojím spôsobom zneužívaný tými, ktorí s ním tie veľké intervíja robia. A to preto, a nikomu to neprajem, ani jemu to neprajem, je všeobecne známe, že mal 10 ročia vážne problémy psychiatrického charakteru, pre ktoré bol daný aj do invalidného dôchodku. Nie kvôli ruke, nie kvôli nohe, kvôli proste veciam, ktoré ja ako chemický inžinier neviem celkom presne posúdiť, že pán magister to pravdepodobne tiež nie je lekár, že áno, jaká je to, ja povedal by som síla, to znamená, ja mu to v žiadnom prípade neželám, ja len upozorňujem, že niektoré výstupy, povedal by som, v tomto prípade pána doktora Serbina, ktorý musel odísť do invalidného dôchodku, kedy choroba prepukla tak, že už nebolo možné ho udržať na tých postoch predstaviteľa štátnej správy, ktorý môže písať závažné žaloby, že jednoducho sa mohla s určitosťou podpísať aj na kvalitu toho, podľa vášho názoru, proste dobrého dokumentu. Ja som nekomentovala, dobré, či je dobrý alebo nie. Tak podľa pána toho, tá dobrého dokumentu. V každom prípade... Že tam budú významné odchýlky. V každom prípade, ak sa bavíme o pánovi doktorovi Serbinovi. Ale začali ste sa o ňom baviť. Začal som. Takže ja sa cítim povinný povedať, že ak chceme spochybňovať, alebo ak chcete spochybňovať jeho spôsobilosť podávať obžalobu z dôvodu zdravotných problémov, tak by ste asi najprv museli vedieť, hodnoverne preukázať, že v čase, kedy písal tú obžalobu, nebol spôsobilý ju písať. Ale na druhej strane... Podľa mojej mienky, asi ste sa chceli niečo spýtať, ale ja hneď skončím. Podľa mojej mienky... Súhlasíte ako bývalý novinár s názorom, že keď napríklad pán doktor Serbin vystupuje vo veľkom v médiách, napríklad v tomto období, v roku 2017, že je to skutočne zvláštne, že toľko priestoru v niektorých médiách dostáva človek, ktorý preukazateľne, potom ako sa v roku 2003 prepukla jeho choroba tak, že 6 mesiacov podľa medializovaných správ, teraz hovorím len o medializovaných správach, bol hospitalizovaný na psychiatrickej klinike, a že bol zbavený výkonu a možnosti výkonu akejkoľvek právnickej praxe. Tieto informácie som zachytil samozrejme v médiách, ale to není etické. To nemusí mať žiadnu príčinnú súvislosť s podaním tej obžaloby. A ako som už povedal, jeho spôsobilosť by bolo potrebné, alebo nespôsobilosť v čase písania obžaloby preukázať. To je jedna vec. Ďalšia vec je, že niekomu sa zase môže zdať celkom zvláštne, že my dvaja tu spolu diskutujeme a že tento rozhovor je uverejnený. Ja si myslím, že je to v poriadku, že dnes diskutuje, že sa diskutuje ako slobodne. Ale podľa mojej mienky, pokiaľ ide o únos, aby sme sa dostali k tomu, teda k zavlečeniu, nie je celkom... Takto, pre pána Lexu je to samozrejme veľmi dôležité, čo je vo vyšetrovacom spise, čo je v obžalobe, nakoľko sa zhoduje to, čo je vo vyšetrovacom spise a v obžalobe s realitou a tak ďalej. Respektíve, ako sa to zhoduje s tým, čo sa dá dokázať. Ale to je tá právna a pravda. Áno? A potom je tu nejaká pravda historická, kognitívna. Hej? A dogmy. V poriadku, ďateľ Leska sa vyhýba všetkým dogmám a snaží sa byť neideologický. A aj preto tu sedíte, pán Lexa. Ďakujem. A chcem povedať, že tak ako
som bol bývalý novinár, bol som spravodajský dôstojník a bol som aj riaditeľom kontrarozvedky. Môžem povedať, že na všetkých týchto úrovniach, kde som sa pohyboval, som získal dostatok informácií, ktoré jednoznačne hovoria o tom, že únos, respektíve zavlečenie prezidenta, syna prezidenta Slovenskej republiky zorganizoval vtedajší šéf kontrarozvedky Slovenskej informačnej služby Jaroslav Sviechota. Že rozdelil úlohy svojim podriadeným na rôznych úsekoch a že svoju činnosť politicky koordinoval s vtedajším predsedom vlády Vladimírom Mečiarom. To môžem povedať, že som si týmto na 100% istý. Čiže vy pripúšťate možnosť, že pán Leksa ako riaditeľ Slovenskej informačnej služby s týmto nemusel mať nič spoločné? Viete, vy ste síce moderátorka tejto relácie, ale považujem sa za hostiteľa a ako dobrý hostiteľ nechcem si robiť, ako hovoria bratia Česi, zo svojho hostia šprťou chlata. A tým pádom, viete, nechcem naznačovať, že pán Leksa, ako to o sebe naznačil, že bol greenhorn a teda zelenáč a že v tom čase teda nevedel, čo jeho podriadení robia. To neviem. Neviem, či sa vydávali ústne pokyny, či sa vydávali písomné pokyny. Nepredpokladám, že ani pán Jaroslav Sviechota by bol taký hlúpy, že by vydával písomné pokyny pri organizácii zavlečenia Michala Kováča mladšieho. Ja len chcem povedať, že bude neodškriepiteľným historickým faktom, že organizátorom zavlečenia Michala Kováča mladšieho bol Jaroslav Sviechota, že objednávateľom a duchovným otcom bol Vladimír Mečiar, ktorý si vyrovnával účty s prezidentom Slovenskej republiky Michalom Kováčom mladším. A druhá vec je, ako dopadne súdny proces, či sa preukáže alebo nepreukáže, že pán Ivan Leksa mal nejakú participáciu na týchto dejoch a či nejakí iní ďalší príslušníci Slovenskej informačnej služby, ktorí boli spomínaní aj v tej obžalobe, ale nielen v obžalobe, boli spomínaní v mnohých spravodajských výstupoch a tak ďalej, či sa na tom podielali. A chcete niečo k tomu, tomuto vyjadreniu pána Tota, že teda organizátorom bol pán Sviechota a objednávateľom pán Vladimír Mečiar dodať? Tak to by sa možno trošku všeobecne, alebo trošku rozvedne možno aj tú vašu reč, ktorá bola. A najprv chcem povedať, že samozrejme pán Tot má 100% presvedčenie, ako povedal, 100% presvedčenie. Som presvedčený o tom, že možno z toho presvedčenia, keď bude chodiť na tie súdy, možno trošilinku ustúpi, alebo keď sa jednoducho, povedzme, otajní spis a bude možnosť ukazovať aj z tých 22 tisíc a možno aj ešte ďalších spisov, alebo strán spisu, jednoducho ďalšie skutočnosti, ktoré sú. A ja to považujem zatiaľ skôr za mediálne špekulácie, ale s vysokým stupňom hodnovernosti práve kvôli tomu, čo pán Tot aj teda pracoval ako dôstojník, pracoval ako šéf kontrarozviedky, pravdepodobne má výrazne viacej informácií ako mnohí tí, ktorí o tom dneska píšu. Ale viete, ale stále to považujem za skôr mediálnu špekuláciu, pretože súhlasím s tým, čo ste povedali, že je otázka, akým spôsobom a kto, alebo jak štát preukáže niektoré, povedzme, tvrdenia v prípade, že by mal podobné názory, ako máte vy, alebo podobné presvedčenia, ako máte vy. Ja napríklad vám ale poviem, že povedzme, ja vám poviem inú mediálnu špekuláciu. Vy hovoríte, že Sviechota a Mečiar, pán plukovník Sviechota a pán doktor Mečiar ako predseda vlády. Dobre. Povedzme, mediálna špekulácia, ktorá taktiež len z médií, pretože stále nemôžem hovoriť o tých podstatných otázkach, ktoré súvisia a nachádzajú sa možno aj v spisoch materiály, niektoré z nich, je, povedzme, mimoriadne väzby, ktoré pán doktor Sviechota mal na pána inžiniera Vladislava Pitnera, pretože iste viete, sám si to myslím aj písal, dávno vlastne v minulosti, že mali veľmi blízko
k sebe, pretože po roku 1990 pán doktor Svichota bol tuším vo februári 1990 sa stal posledným šéfom 12. správy ŠTB a niekedy od marca, kedy štátnu bezpečnosť zrušili, tak pán doktor Svichota sa stal prvým riaditeľom vlastne nástupníckej organizácie, ktorá ale stále mala federálnu pôsobnosť, ktorá sa v tom čase volala Úrad na ochrany ústavy a demokracie. Pán inžinier Pitner, kandidát vied, sa stal prvým námestníkom federálneho šéfa Úradu na ochranu ústavy a demokracie. Dokonca zlé jazyky z tých čias aj hovoria, že spolu mali niektoré, nechcem povedať, že podobné záujmy pri, no vtedy letela tá hlavná téma boli spisy štátnej bezpečnosti a teda štátna bezpečnosť bola zrušená, vznikol Úrad na ochrany ústavy demokracie. Ďalno pán Ladislav Pitner bol prvým námestníkom federálneho šéfa. Ano, tohto úradu pán Sviechota bol šéfom pre Slovensko, spolupracovali dokonca. Sa tam realizovali nejaké záujmy. Možno ste o tom počuli ako informovaný človek ohľadne spisovej agendy a niektorých. Ako s registratornými zväzkami štátnej bezpečnosti sa manipulovalo. Dobre vieme, že prvá politická kauza bola tzv. Tisová vila a tam sa objavovalo meno tak vášho politického šéfa Vladimíra Mečiara, ako aj pána Sviechotu. Áno, hovorilo sa o tom, že nejaké záujmy v tomto smere mohol mať, ale nie v kauze Tisová vila, aj pán Pitner. Poriadku. Dobre. A zrejme idete smerovať k tomu, že sa potom stretli Sviechota s pánom Pitnerom, že sa stretli na ministerstve vnútra, keď pán Pitner bol ministrom vnútra Slovenskej republiky a Jaroslav Sviechota bol jeho námestníkom, prvým námestníkom. A teraz z toho ideme vyvodiť čo? Nie, veď ma nechajte trošilinku, keď hovorím o mediálnej špekulácii alebo o tom presvedčení. Ja si nemyslím, že to, čo som ja hovoril, že sú špekulácie. Že je to vaša 100% hlboké presvedčenie. Ja vám rozumiem. A ja tiež, keď som o niečom veľmi presvedčený, tiež len veľmi ťažko môžem, ja podľa by som pripustiť nejaké, áno, iné, povedzme. A zvlášť, keď to 20 rokov máte, a zvlášť, keď jednoducho, ako bývalý kandidát kresťansko-demokratického hnutia, kde dogmatizmus je jedna z hlavných, nepovedal by som, alebo jedna z hlavných prvkov, ktoré v tejto veci sú. Skôr v cirkvi, ako v strane pokračuje. V cirkvi, samozrejme. Ako prepáčte. To znamená, že keď napríklad pripustíte mediálnu špekuláciu, aj s tým dovedkom, čo ste povedali teraz, áno, pracovná história pána inžiniera Ladislava Pitnera a pána doktora Sviechotu po 90. roku bola vo viacerých styčných bodoch, dokonca, ak teda pripustíte, že dokonca mali nejaké, povedal by som, spoločné záujmy v oblasti registratórnych zväzkov, alebo jak ste sa to vyjadrili, to znamená, že tam bol aj, ja povedal by som, istý stupeň komunikácií, ktorý je. To znamená, že keď si zoberiete tú, ako by som povedal, neautentickú obžalobu od pána doktora Serbina, takto by som to si nazval zverejnenú, prísne tajnú na internete, tak tá v podstate hovorí o čom? Že tu boli nejakí príslušníci SIS, potom tam boli nejakí príslušníci policajného zboru a potom nejakí civilisti, ktorí medzi tými 12 alebo 13 osobami spomínaných v tejto slohovej práci, že sa nachádzali pri tom údajnom zavlečení. Ale ja si viem predstaviť napríklad aj mediálnu špekuláciu alebo konštrukciu, podľa ktorej práve s osobitým aspektom na väzby, ktoré mal pán doktor Sviechota s pánom Pitnerom. Pán Pitner, ja som presvedčený, že ten neformálny kruh dobrovoľníkov, ako ho nazýva pán magister Tóth, v princípe, nie že bol ich hovorcom, lebo nemal autoritu alebo niečo, veď on bol aj potom ministrom vnútra po 98. roku. A vy dobre viete, že politici sa stávajú veľmi vysokými funkcionármi bez ohľadu na svoju kompetenciu. A bol veľmi podľa môjho názoru bystrý, aj to viete. Áno, pán inžinier Pitner bol veľmi bystrý človek a ja som sa rešpektoval ako veľmi, ja povedal by som, chytrého človeka. To prekvapuje. Nie, že prekvapuje. Pozrite sa, vy viete dobre, že pán inžinier Pitner bol kandidátom vied.
za socializmu získať, áno, získať hodnosť kandidáta viec znamenalo, že bol schválený 4 rozličnými výbormi komunistickej strany Československa, aby ho pripustili, aby mohol študovať a tú aspirantúru si robiť. On si urobil. Bol vedúcim brigády socialistickej práce na výskumnom ústave, kde pracoval so socializmu. A napriek tomu som čítal, myslím, že to bolo v Plus 7 dní a aj inde, proste, a mám takú rešerš, tú mediálnu práve, lebo sa nemôžem dotknúť tých živých vecí, aj spúdu seba záchovy vo väzbe k tým a proste trestnému poriadku a podobne. To znamená, vychádzam z mediálnych výstupov, kde bolo niekoľko mediálnych výstupov, kde pán Pintner sám seba charakterizoval ako osobu, ktorá bola školená v spravodajskej práci a ktorá počas hlbokého socializmu výrazne pomáhala katolíckej cirkvi Slovenska tým, že prepašúvával, alebo povedal by som, prenášal rôzne hodnoverné svedectvá alebo rôzne postrehy a poznatky do Vatikánskeho rádia a podobne. To znamená... Pán Lexa, ale na tomto vyjadrení pána... Pardon, ale na tomto vyjadrení pána Pintnera o tom, že bol špiónom Vatikánskej spravodajskej služby... On sám to o sebe hovoril. Áno, on to sám hovoril a na tom sa smiali tak príslušníci, ktorí tvorili vaše tvrdé jadro spravodajskej služby a tak aj príslušníci spravodajskej služby, ktoré slúžili pred vami aj po vás. Tomuto nikto neveril. Pán to nezachytil som, že by sa na tom nejaké tvrdé jadro, neviem celkom presne, komisie, neviem, kto sa na tom smial. Vy ste boli šéf a pred vami sa všetci museli samozrejme správať konciliantne. Že bol školeným spravodajcom Vatikáne a robil záslužnú prácu. Aj to vám poviem, pretože jednoducho o tých, povedal by som, prenasledovaniach cirkevných hodnostárov alebo kňazov počas socializmu v bývalom Československu socialistickom jednoducho bolo potrebné tie informácie. A to na jednej strane získal titul vedúci brigády sociálnej práce a aspirantúru a na druhej strane dokázal jednoducho realizovať aj takéto prospešné veci prospech katolíckej cirkvi. To znamená, preto si myslím, že to bol veľmi umný človek a je mi ľúto, že ho staviate do roviny, že pomaly nemal autoritu, alebo že to bol človek, ktorý jednoducho, lebo tam bol generál Mitrová, ja neviem, ak ste to spomínali. Áno, osobne si myslím, že to bola veľká persona kresťansko-demokratické hnutie. Nakoniec stal sa aj šéfom tajnej služby po vás. Potom, ako skončil svoje ďalšie pôsobenie ako minister vnútra. A ja som len chcel dokončiť myšlienku vo forme mediálnej špekulácie, že, lebo sme dneska v takom štádiu o živom spise, ktorý nikto z nás nevidel, vrátane mňa, ktorého sa teda má týkať. A je tu hlboké presvedčenie, že napríklad, či nemohlo byť napríklad to v rovine aj také, že keď je tá slohová práca od pána doktora Serbina, ak to teda je od pána doktora Serbina alebo niekoho iného, lebo to neviem potvrdiť, ani nikto z nás to nevie potvrdiť, že hovorí, že tu bolo pár príslušníkov SIS, tu bolo pár príslušníkov, povedzme, ministerstva vnútra alebo polície a podobne, a boli tu nejakí civilisti, že či napríklad nemôže byť tá štruktúra postavená aj trošku inak, že to bol pán Sviechota, nadštandardné vzťahy so šéfom paralelnej tajnej služby, ktorá vznikala po novembri 94, a možná aj niektorí príslušníci SIS, a možná aj niektorí bývalí príslušníci SIS, ktorí jednoducho do toho augusta 95 jednoducho odišli do inej štruktúry, a že možná vy ste sa dostali do omylu, keď ste tam nastúpili niekedy v septembri 95. Pán Lexa, takže... vy sa mi snažíte naznačiť, nie, že my nie, ako paralelná služba sme uniesli Michala Kováča mladšieho do cudziny. To je žart. Súhlasím, však ja to tak ani nemyslím v tomto rovine. Ja hovorím, že sú tu nejaké mediálne špekulácie a to spravidla ľudí, ktorí o spise nemajú šajn. A ja, keďže o spise tiež nemám žiadnu šajn, a o tom, o čom šajn mám, alebo čo sa ma môžu pýtať vyšetrovatelia alebo sudca z normálnych dôvodov, z procesných dôvodov pomočím, vám ponúkam povedzme za úvahu, že tých mediálnych špekulácií na základe rôznych prepojení alebo rôznych, povedal by som, historických vzťahov rôznych osob v tom čase fungujúcich, že je možné vytvoriť veľké množstvo mediálnych špekulácií. Vrátane tejto.
Áno. Mala by logiku aj v motíve, pretože vy ste správne povedali, moment, že ten únos, neprispel Siska. OK, to ste povedali, ale teraz strašne veľa vecí, ktoré by si ale zaslúžili určité vysvetlenie a interpretáciu, lebo vieme, že, a vy to sám zrejme nebudete môcť poprieť, že Jaroslav Sviechota nebol vašou voľbou. Vy ste si ho do spravodajskej služby nevybrali a v podstate vám ho nadiktoval premiér Mečiar. Takže vlastne z toho, čo vy ste tu ponúkli ako určitú mediálnu špekuláciu, vyplýva, že človek, ktorého si do spravodajskej služby dosadil priamo Vladimír Mečiar, v spolupráci so žiadnym šéfom, ale hovorcom paralelnej služby, ktorá ale vznikla až po únose Michala Kovača mladšieho, zorganizoval nejaký komplot politický, ktorý bol namierený proti Vladimírovi Mečiarovi a HZDS a jeho vláde. A teda hlavnou personou tam bol Jaroslav Sviechota. To sa mi nezdá ako veľmi pravdepodobné, ale čo sa mi zdá ako veľmi pravdepodobné a s tým by som dokázal s vami súhlasiť, že pán Sviechota v istom čase, keď už vedel, že vláda Vladimíra Mečiara končí a že on sa bude musieť zodpovedať za svoje skutky, pretože tam nešlo len o nos. Pán Sviechota riadil mnohé iné operácie, ktoré boli ďaleko za hranicou zákona. Tak potom predal pánovi Pitnerovi túto informáciu tak, že áno, zorganizoval som ten únos takým spôsobom, keď už ho Mečiar teda tak veľmi chcel, aby som ho čo najviac poškodil. To si viem predstaviť, že to by charakteru pán Sviechotu zodpovedal. Pani, z toho, čo tu teraz hovoríte, ale vyplynula jedna zaujímavá vec, že v podstate to zavlečenie Michala Kováča nepomohlo spravodajskej službe, vy ste to povedali, pán Leksa, pretože to bolo ukážkou v podstate s prepáčením zbabranej akcie. Dá sa tak povedať, že aj z tohto pramenia možno pochybnosti pána Leksu, že... Musím vás opraviť. To zavlečenie Michala Kováča mladšieho do cudziny nemalo pomôcť spravodajskej službe. Spravodajská služba mala pomôcť únosom prezidentovho syna Vladimírovi Mečiarovi a HZDS v boji s prezidentom Michalom Kováčom. Áno, ale tu sa dostávame k tomu, že ak by... Áno, ten pôvodný... Áno? Pardon, prepáčte. Dostávame sa tu k tomu, ale ak by pôvodne, ak dovolíte teda, Slovenská informačná služba zavliekla prezidentovho syna do zahraničia, stratila tým pádom páku na prezidenta. Bol to podľa vás, vy ste boli spravodajskí dôstojník, je toto nejaká... Nepodporoval. Je toto nejaká logická úvaha, že my máme páku, dajme tomu na prezidenta a my ju hneď Viete, v roku 1994, keď nastúpila vláda Vladimíra Mečiara, tak tá nová vládna koalícia žila v obrovskej eufórii, pretože v politickej eufórii obrovskej a niektorí ľudia v tej eufórii žili veľmi dlho. Napríklad plukovník Sviechota, o ktorom sme sa tu už veľakrát rozprávali. On po dvoch pomerne strmých pádoch kariérnych sa opäť dostal do veľmi vysokej funkcie v spravodajskom spoločenstve a dostal príležitosť sa ukázať. A dostal aj príležitosť odvďačiť sa svojmu politickému tutorovi Vladimírovi Mečiarovi. Ľudia spravidla v takejto eufórii občas strácajú zmysel pre realitu a strácajú zmysel pre opatrnosť. Ten únos bol naozaj zorganizovaný tak, ako by tu boli 50. roky, ako by sa spravodajská služba nemusela nikomu zodpovedať a strana a vláda všetko prikryla. A toto si nevymýšľam. Jaroslav Sviechota začínal svoju spravodajskú kariéru v štruktúrach štátnej bezpečnosti, ale začínal ich až v 60. rokoch túto svoju kariéru, ale keďže pôsobil na kontrašpionáži v oblasti pôsobenia nemeckých
spravodajských služieb na území Československa, respektíve v slovenskej časti bývalej Československej socialistickej federácie, tak študoval aj staré spisy štátnej bezpečnosti, ktorá v 50. rokoch unášala československých emigrantov z Viedne naspäť do Československa. Preto o tom tak dlho rozprávam, pretože to, čo si naštudoval v tých spisoch, do veľkej miery zodpovedalo réžii a scénáru zavlečenia Michala Kováča mladšieho. Vrátane použitia omamného prostriedku, veľkého množstva alkoholu a tak ďalej a tak podobne. Čiže nie je vaša, možno povedzme, nízky rešpekt k autorite pána Pitnera. Nevidíte tam jeho rukopis, ale naopak rukopis pána Sviechotu, áno? No, na základe toho, že čítal spisy únosov z 50. rokov. Áno, vidím tam rukopis Jaroslava Sviechotu. Nevidím v tom rukopis Ladislava Pitnera. A vidím to, alebo pripúšťam to, že niekedy na sklonku roku 97, možno začiatkom roku 98, keď sa akože už ako bolo jasné, že teda blížia sa voľby a že tie voľby síce HZDS zrejme vyhrá, ale už nebude mať dostatočný koaličný potenciál, čo sa napokon ukázalo, že vtedy plukovník Sviechota sa pokúšal predať celý tento problém takým spôsobom, že no áno, musel som to urobiť, ale urobil som to tak, aby som vám vlastne pomohol. Čo by zodpovedalo jeho charakteru, ho opakujem druhýkrát. A vy ste ochotný, pán Leksa, pripustiť túto teóriu? Takto, ja vám znova opakujem, že o ktorú myslíte teóriu? Teóriu, že pán Sviechota to neskôr predával pánovi Pitnerovi. Neviem kedy, neviem koľko a neviem odkedy. To naozaj veľmi ťažko povedať, pretože pán doktor Sviechota žiaľ je po smrti a žiaľ po smrti aj pán inžinier Ladislav Pitner. Áno, vlastne zomreli za posledných tých 17 alebo 18 rokov. Ja len som konštatoval, že pán minister vnútra Pitner, ktorý bol celkovo trikrát ministrom vnútra, bol vysokým predstaviteľom kresťansko-demokratického hnutia. Podľa vlastných medializovaných informácií pôsobil počas socializmu ako vatikánsky spravodajca, ktorý šiframi a školení dokonca, lebo sám to o sebe písal, čo teda všetká čest. Ja vás iba toto preruším. Výlek spravodajský dôstojník, ktorý o sebe tvrdí, že spravodajský dôstojník už tam nie je niečo v poriadku. Takto ja chcem povedať, že pán inžinier Pitner bol v roku 1990 nominovaný, to bolo v apríli 1990, za prvého námestníka nástupcu štátnej bezpečnosti, to znamená Úradu na ochrany ústavy a demokracie, kde teda ozaj išli iba disendi. Pozrite sa, to zas nepodceňujte pána Pitnera. Ja napríklad si pamätám, aj v radoch, povedzme, katolického kléru, že ste mali tajne vysvetených biskupov, o ktorých nevedela ani štátna bezpečnosť, ktorí to taktiež hovorili v tom období. Pamätám si, že jedna veľká morálna autorita Slovenskej republiky, ktorá bola významne postihovaná v časoch socializmu a bola nútená robiť, povedzme, poľnohospodárstvo, sa stala predsedom konferencie biskupov Slovenska po v tom roku 90 ako tajne vysvetený biskup. Ja myslím, že aj otec kardinál mal podobný proste životný príbeh, ktorý v tomto smere... Ja som chcel povedať, že to nevylučujem ani u pána Pitnera, aj napriek tomu, že to on sám o sebe hovoril, lebo sa to o ňom aj hovorilo. On sa s tým chválil a som rád, že to aj pán magister Tóth zaevidoval, že to je, hoci sa na tom, povedzme, smial aj možno s inými z tvrdého jadra, ateistický, onesistický, paralelistický. Ale ja som zaevidoval množstvo iných hlúpostí vo svojom živote a neprikladám im takúto váhu. Áno, určite. Ale ja zase rozumiem. Ale vy ma rozumiete, čo chcem. Chcem povedať, že tých mediálnych špekulácií môže byť množstvo do doby, kým nie je súd.
vo vašom postavení... A na súde budú rozhodovať dôkazy. Isté. A vo vašom postavení chápem, ste povedali aj vy. Že sa snažíte... Nesnažím sa. Že sa snažíte nejaké iné verzie predostierať. A druhá vec je, že... Vôbec sa nesnažím. O čom dokážete presvedčiť súd? Vôbec sa nesnažím. Dobre, druhá vec je, že ani verziu Sviechota vykonávateľ, Mečer objednávateľ nevieme momentálne doložiť nejakými dôkazmi. A takže... preto som hovoril o tom, že existujú samozrejme tie pravdy, ktoré dokážeme preukázať prostriedkami trestného práva. A potom sú nejaké historické pravdy alebo sú nejaké historické skutočnosti. A ja samozrejme tu teraz nemám priestor na to ani čas a ani to nie je podstatou tejto diskusie, keby som mohol rozprávať o tom, že kto všetko sa zúčastňoval na sledovaní Michala Kováča mladšieho pred zavlečením, ako sa pripravovali, respektíve uskutočňovali aktivity smerujúce k zastaveniu toho auta, naloženiu, prevezeniu a tak ďalej, ale Toto nie je diskusia o tom. My koniec koncov, pokiaľ sa pánovi Laksovi, tak ako slúbil, podarí odtajniť spis, že ste tvrdili, že budete trvať na tom, aby bol verejný, tak koniec koncov sa to všetci asi dozvieme. Rektorka, ja môžem na tom trvať. Áno, ale budem rád, keď ma v tom podporíte. Otázka je, že to odtajňuje, alebo utajňuje niekto úplne iný. To znamená, že do akej miery, povedzme, budeme úspešní v žiadosti o to, aby sme odtajnili spis, odtajnili dokumenty. Budete celkom prirodzene informovaná, predpokladám, z dennej tlače, pretože my to oficiálne budeme žiadať na budúci týždeň.